Ni hao, vosho nunai, uju v korejčine, znamená to isté. A chcem som pozdraviť všetkých členov Wild Energy týmto trapným videom. A je len toľko k tomu, že celkom sa teším na ten tréning, čo bude v januári. Už sa teším na Dadinu píšťalku. Tak, aby ste aspoň približne videli, ako vyzerám, lebo nevšimajte si moju zostrihanú ofinu, hej, to je... Som krivá proste, no. A môj hlas neznie tak, ako znie na videu, hej. No, chcela som len toľko k tomu, že teším sa na náš spoločný tréning v januári. Dúfam, že nám to vyjde. A že čoskoro vystúpime na jedno pódiu a dúfam, že budeme mať úspech. A pôjdeme do Koreji. A čo ešte? No, dúfam len, že budeme spolu vychádzať kvôli tomu, že je nás tak veľa. A že aj keď sa niektorí poznáme, tak väčšinou to bude tak, že veľa rozdielných povách tam bude, takže ja neviem, ja som... No, tak dúfam, že mňa spoznáte, keď tam prídete na ten tréning a dúfam, že aj ja prídem na ten tréning, pretože to je také otázne, ale budem sa fakt snažiť prísť, lebo nechcem to premeškať. A čo také ešte? No, že proste sa teším, áno, a dúfam, že pôjdeme spoločne do Korei a si to tam vychutnáme a dáme Super Junior eurá na spomienku, že pozrite, s týmito šitnými peniazmi platíme u nás. A nie no. A tam toľko, len to som chcela vlastne. O to... Neviem, ale myslím, že Piao vravela, že budem asi Magne v EXO-M. Dúfam, že nie. Ale tak to je otázne. No. Dúfam, že nebude Magne. Ako nie, že by som sa proti tomu bránila, hej, to tak neberte, hej. Ale... A proste... Nie. A... No to je proste otázne, hej. Ešte nám chýba Tao. A... toľko k tomu, no. Dúfam, že všetko vyjde tak, ako budeme chcieť, že sa budeme snažiť, že budeme spolu držať a ničoho sa nevzdáme a pôjdeme si za našim cieľom. A že znasilníme EXO v Koreji. To je od vecí, to asi vystrihnem, ale nie no. Tak teším sa na ten náš tréning v januári a no vtedy sa učte a proste buďme za všetko taký, že akceptujme sa, aj keď, no to je jasné, že a tak ďalej, no. Poslúchajte Maj, Uma Maj, pozdravujem ťa. A tak ďalej, no. Dúfam, že sa nám bude dariť a že spoločne dosiahneme to, čo budeme chcieť. Takže ja sa s vami lúčim, bude to šitné video, ale tak čo už, no. Tak z nášho prvého Legendary stretnutia. Bye bye!